A už ide po nej. Daniel. Nadal, že ohni. Bude Daniel, však čo si po svojej kresnej? Mamma mia. Fú, fú. Zlatý je. Už to načal, dobre. Však čo? Ti nedovolí vlastne tortu oberať. Moja povedzia môže. Danielko, poď Daniel, urobíme poď fú, fúkať. fú. Poď, urobíme fú. Daniel, Rob si. Začni tak ako ty kúkať na to. Daniel už chce jesť tortu. No poď, urobíme fú. Poď. Počkajte, ešte nerobte? Počkaj, Latičko, ale to tortu chceme aj papať. Potom budeš aj ty papať, dobre? Na nízko. Rob. Fú. Fú. Fú, urob. Však ven vás to má všetko. Ja som na diete už. Ja som furt na diete a furt mi to nejak nejde. Furt, môžem na diete.